Ďakujeme veľmi pekne. Za mnou stojí Spišské divadlo, najkrajšia kulisa tohto mesta, o ktorej sa traduje, že je kópiou Burgtheatru vo Viedni. A je to budova, ale my vieme, že kultúru robia ľudia. Ja by som v prvom rade chcel vás pozdraviť, všetkých, ktorí stojíte pri kultúre, a tiež ľudí v Spišskom divadle, ktorí ma úplne dojali, keď som ich tu videl takto postavených pred divadlom, že sa postavili za kultúrny štrajk, že sa nebáli, majú veľký hold, obdiv, fandím im a samozrejme naše divadlo Kontra sa tiež pripojilo k tomu štrajku, to je bez debaty, pretože sme solidárni s ľuďmi v kultúre, sme solidárni s ľuďmi všeobecne a vždy budeme stáť na strane tých, ktorí potrebujú nejakú pomoc a na strane ľudskosti. V tejto chvíli by som vám chcel prečítať vyjadrenie Amoku. Je to forma kreatívneho štrajku, akcia myšlienky otvorenej kultúry. Kultúrny štrajk je v súčasnosti nevyhnutným prostriedkom, ako vyjadriť odpor proti deštruktívnym krokom Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Protesty a štrajkové aktivity podporované a organizované otvorenou kultúrou sú bez pochyby efektívnym nástrojom na dosiahnutie našich požiadaviek ako kultúrnej obce. Prichádzame s rozšírením týchto aktivít z pozície nezávislých tvorcov, ktorých najsilnejšia forma odporu je ich vlastná činnosť. S veľkým rozhorčením registrujeme nástup deštruktívnych procesov naštartovaných vládou Slovenskej republiky na čele s jej predsedom spoločne s ďalšími predstaviteľmi ústredných orgánov štátnej správy. Avšak už len ako symptóm tejto cesty vnímame účelovú ľahostajnosť Petra Pellegriniho alebo nekompetentnosť Martiny Šimkovičovej. Ako najzásadnejšie ohrozenia identifikujeme predovšetkým nástup totalitných praktík a deštrukciu kultúrnych hodnôt podľa kremelského manuálu. Už teraz nastáva kritická situácia naprieč takmer všetkými organizáciami štátu. Deštrukcia kultúrnych hodnôt sa prejavuje ako dešpekt voči celej kultúrnej verejnosti a najmä odborníkom, ktorí reprezentujú vedomostný a teda aj kultúrny kapitál západnej spoločnosti, ktorej sme súčasťou. Ich výmena za lojálne figurky je predzvesťou katastrofy. Použitie takéhoto vzorca pri obsadzovaní miest operátorov v atómovej elektrárni by v najkratšom čase spôsobilo detonáciu a nepredstaviteľné škody, ktoré by muselo odstraňovať niekoľko generácií. Predísť tomu môžeme len vtedy, keď sa spojíme a využijeme naše sily a našu kreativitu. Spojenie ľudí proti pomenovanému zlu je politickou silou, bez ohľadu na naše politické preferencie alebo deklarovanú apolitickosť. Naša nejednotnosť je Ficovou silou. Naša kreativita je nástrojom uplatnenia práva postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok. Operujeme s nástrojmi odporu bez hrozby vzniku priamych ekonomických škôd. To znamená, že na rozdiel od štrajku, ktorý zahŕňa úplné alebo čiastočné zastavenie práce, my len presúvame ťažisko tvorivého záujmu. Partnerstvo s demokratickou opozíciou musí byť založené na vzájomnom rešpekte a nezávislosti, nie na podriadení sa ich politickým záujmom. Otvorme dialog o možnostiach zapojenia umeleckej intervencie vo verejnom priestore ako spôsobu odporu. Formou performancií, happeningov, ale v podstate akýchkoľvek umeleckých intervencií vo verejnom priestore. Budeme upozorňovať na deštruktívne procesy tejto vlády. Otvorme dialog o spôsoboch, ako sa dostať k ľuďom na celom Slovensku. Modely tzv. Intervenčných ciest po krajine z rokov 1989 alebo 1998 sa osvedčili ako účinný nástroj. Našou prioritou je prostredníctvom uvedených aktivít dosiahnuť účinný nátlak na odvolanie
kompetentnej ministerky Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Martiny Šimkovičovej a šéfa služobného úradu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Lukáša Machalu. Taktiež vyslať odkaz Slovensku a svetu, že odmietame všetky, aj rodiace sa prejavy totalitarizmu. Túto iniciatívu naštartovali Rudolf Sikora, výtvarník a vysokoškolský profesor, Tomáš Marušiak, výtvarník, vedec a vysokoškolský pedagóg, ktorý je tu medzi nami, pozdravujeme, Sára Prokopová, režisérka, dokumentaristka, Anton Šulík, tiež medzi nami divadelný a filmový režisér, Ingrid Kepková, výtvarníčka, tiež medzi nami a Tina Čorná-Sikorová, novinárka. Prajem vám pekný večer a želám vám, aby sme mali čo najmenej strachu.